tak sme si dovolili teda osloviť pána starostu, že ako to vy budete mať s vašou stránkou, tak tam by som veľmi bola rada, keby sme tie podklady mohli poslať tomu, neviem, kto bude robiť obecnú stránku, vašu oficiálnu, tak ak by sa to dalo zadávať po najvytvorená, už len tam zadávať tie informácie a potom, ak teda je už niekto poverený týmto pán starosta, tak by som ja rada, sa nakontaktovala, aby sme si to poslali, pretože pani učiteľky majú všetko pripravené aj v materskej škole, aj u nás v základnej škole, aby to vedeli všetci občania. Mám teda prečítať aj toto vyhodnotenie. Chcete to počuť? Alebo... Dobre, takže... No, je toho veľa, ale... Ak teda dovolíte, prečítam údaje o priestorových a materiálno-technických podmienkach školy. Od 1. septembra 2011 sa začal prevádzku školských dvoch detí, pre ktorých bola vyčlenená jedna trieda ako samostatná. Zároveň na škole sme sprevádzkovali výdažnú školskú jedálňu, kde sa počas tohto školského roka prestravovalo celkovo 40 žiakov a učiteľov. Strava sa pre žiakov a učiteľov pripravuje v priestoroch materskej školy. Zároveň sme zamestnali ako prevádzkovú pracovničku do kuchyne pani Zdenulej školy. Vybavenie školského klubu detí a výdajnej školskej jedálne zabezpečilo v plnej miere z vlastných zdrojov škola a priestory výdajnej školskej jedálne si vyžiadali stavebné úpravy, osadenie výdajného okienka, čím však škola prišla o jeden kabinet. Nakoľko školský klub detí a výdajná školská jedáleň boli prevádzkované v spokojnosti žiakov i rodičov, v budúcom školskom roku otvárame druhé oddelenie školského klubu detí. Nebude mať samostatnú triedu, ale tak, ako v mestách je to zvykom. Prváci skončia a o pol 12. oni odchádzajú a o 3:15 tam začína školský klub. Čiže nič sa nemení, to bude ďalej pokračovať tak, ako to ide. Okolie školy pravidelne kosíme, upravujeme, vysádzame kvetmi a spolu so žiakmi sme vysadili 80 kusov tuji. Žiaci si svojpomocne vybudovali jazierko, kde osadili rybičky a vodné rastlinstvo. Sponzorsky sme získali makadam na úpravu priestranstva okolo školy. V škole boli na každom poschodí v jednej učebni zabudované stabilné stojany na dataprojektor a zároveň z vonkajšej strany budovy boli upevnené stojany na štátnu vlajku. Inak tieto stojany na tú štátnu vlajku už sme ich dvakrát prerábali a z jedného aj z druhého konca nám tú štátnu vlajku vždy ukradli. Ja som už bola potom aj tak z toho rozladená, ja som už 4-krát za jeden školský rok kupovala, tak som povedala, že ju počas školského roka ja som už zakázala potom tam vyvesiť, čiže ju dávame na štátne sviatky, začiatok, ukončenie školského roka a odložíme ju. Lebo ako náhle ju tam necháme, tak nám vždy do rána zmizne. Viem, či sme takí národovci, ale tú Európsku úniu nechce nikto. Len našu. Však... Koncom mája boli priestory každej triedy nanovo vymalované pastelovými farbami, čím škola získala na estetičnosti. Tieto práce boli prevedené v spolupráci so stredným odborným učilištom stavebných nových zámkov, pričom škola hradila iba náklady na materiál. Tieto finančné prostriedky boli získané zo školského zberu papiera. Čiže my sme si urobili zber papiera, povedali, že zakúpte si, pani riaditeľka, zakúpte si materiál, pošleme chlapcov s jedným majstrom. Behom 4 dní sme mali a máme krásne farebné pastelové triedy, veľmi pekné, čistúčké je to také. Je na mieste povedať, že to strana SMS pomohla. Áno. Pre vyučovanie na nižšom sekundárnom vzdelávaní sme zakúpili interaktívnu IBM tabulu, 2 notebooky, vizualizér, stojan na kabel a slúchadlá. Sponzorsky sme získali plazmový monitor do počítačovej učebne, učebné pomôcky s publikom, nástenné mapy pre všetky ročníky, rozvrhové tabule do 2 kancelárií a zborovní, nábytok do kancelárie, zakúpili sme software na vyučovanie, inovatívne námety pre jednotlivé predmety a balík služieb datakabinet. Na primárne vzdelávanie multimediálne CD, CD-romy, licenciu ALF a vysávač, nakoľko v školskom klube detí a primárne vzdelávaní sú v triedách umiestnené koberce. Pravidelne sa kupujú kancelárske potreby, výtvarný materiál na výzdobu priestorov, budovy školy, zakúpenie štátnych symbolov do celej školy.
tonery, čistiace prostriedky, vrátanie telocvične a výdajne stravy a takisto sme boli nutení zakúpiť novú registratúrnu skriňu, čo bola tiež nemalá položka. Škola pravidelne zakupuje a doplňa knihy do učiteľskej a žiackej knižnice. Možno aj tá vaša obecná knižnica je preto menej navštevovaná, pretože my sme si zriadili výpožičky našich školských kníh a tam sú tie najnovšie tituly. Ich teraz bavia tí upíri a toto všetko a to tam je už teda v tej našej školskej knižnici to tam je. Takže detská si to požičiavajú a aj tie menšie si požičiavajú tieto najnovšie rozprávkové knihy. Mnohých sú aj CD-čka, aj DVD-čka, takže snáď neviem. A takisto kupujeme knihy pre odmenených žiakov na konci školského roka. Škola si sama zabezpečuje drobné opravy, či už samotnej budovy alebo počítačovej techniky, ochranné lišty na steny, výmeny žiaroviek a myviek, revíziu plynovej kotolni si hradíme, servis kotlov. Napríklad zamestnanec, ktorý na tento servis kotlov pán starosta vykonáva, pán Lúcky, tak ten vždy ho objednávame na maj a teraz je PN-ku, na PN-ku má zloženú domu, takže ten servis nám príde urobiť v septembri. Takže tam sa nám to trošku presunulo, lebo tie termíny musia byť po roku, takže len práve preto to tam nie je. Ďalej sme urobili revíziu komína, revíziu bleskozvodov a pripravujeme revíziu elektroinštalácie. Všetko podľa vyhlášok tak, ako musí byť. Elektroinštalácia každé 3 roky, ale tieto spomenuté každý boží rok robíme. Škola si platí poistenie budovy, celé budovy školy. Do budúcnosti plánujeme vybudovať vonkajšie, čiže exteriérové kamery na zabezpečenie ochrany majetku školy. V mesiaci máji sme zorganizovali pre pedagogických zamestnancov školenie prvej pomoci pre detský vek, ktoré vykonáva záchranná firma Falk. Prišiel jeden pán doktor záchranár a preškolil nám 10 zamestnancov. Takže a máme certifikáty o to, všetko sme si prakticky preskúšali. Škola si v budúcnosti plánuje dať vyhotoviť program pracovnej zdravotnej služby. Pracovná zdravotná služba vykonáva zdravotný dohľad podľa zákona číslo 355 z roku 2007 zbierky zákona o ochrane podpore rozvoje verejného zdravia. Úlohy bezpečnostno-technickej služby vykonávajú odborníci na prevenciu a ochranu v oblasti bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci najčastejšie bezpečnostný technik a autorizovaný bezpečnostný technik. Povinnosti zamestnávateľa pri zabezpečení zdravotného dohľadu nad pracovnou zdravotnou službou a pri zabezpečovaní lekárskych preventívnych prehliadok vo vzťahu k práci. Toto školy majú ako povinnosť, zamestnávateľ je to povinný toto robiť. Veľmi dlho trvalo, kým sme si aj našli na to prostriedky, ale nie len prostriedky, ale aj nájsť všetky a splniť všetky tie podmienky, ktoré sa dali. Ale do budúcna, od septembra, by už táto činnosť mala fungovať. Máme pripravené návrh zmluvy, kde budeme toto zabezpečovať pre svojich zamestnancov. Teraz, aké boli údaje o finančnom a hmotnom zabezpečení výchovno-vzdelávacej činnosti školy? Škola, poprvé dotácia zo štátneho rozpočtu na žiakov. Po A, rozpočet normatívnych finančných prostriedkov z Krajského školského úradu v Nitre 31.12.2010 bol v celkovej sume 204 954 eur. Čerpanie, mzdy a odvody 176 599 eur, tovary a služby 28 355 eur. Na rok 2011, na tomto rozpočet sa upravuje, potom k januáru pre školy štát to upravuje, je rozpis rozpočtu normatívnych finančných prostriedkov školy vo výške 224 120 eur a je to čerpanie určené nasledovne. Na mzdy a odvody 171 177 eur, tovary a služby 52 343 eur. Podruhé príspevky na čiastočnú úhradu nákladov spojených s hmotným zabezpečením školy od rodičov alebo inej osoby, ktorá má voči žiakom vyživovaciu povinnosť, takéto deti my sme nemali. Čiže tam toto mi bolo. No a finančné prostriedky, ktoré boli prijaté na vzdelávacie poukazy a spôsoby použitia v členení podľa financovaných aktivít. To sú tie nenormatívne prostriedky, o ktorých sme hovorili. Tak 31.12.2010
boli vo výške 2704 eur a použité na činnosť týchto krúžkov. Dramatický, matematický krúžok slovenského jazyka, krúžok mažoretiek, ekologický, športový a športové hry. Čerpanie týchto prostriedkov na krúžkovú činnosť bolo vyčlenených 2347 eur a na materiálové zabezpečenie 357 eur. Na túto činnosť k 30.6.2011 nám poslali 1462 eur, z toho na zaplatenie učiteľov, ktorí viedli krúžky, 757 eur a úhradu energií 704 eur. Finančné prostriedky získané z rozpočtu obce a ďalších subjektov. Tam ide z rozpočtu obce, to aby sme sa chápali, pre školu nie ide nič, to sú vlastne iba tie zdroje, ktoré sú získávané z telocvične a to je to koliesko, ktoré my robíme, čiže ide to cez vás, ale účtovníci tomu určite lepšie rozumejú, tak tam je to, tam sa to musí potom zarátať, aby si to dávate do toho svojho rozpočtu, aby vám to tam sedelo, že bolo vysvetlené. Takže vlastné príjmy ze prenájmu telocvične 5497,25 eur. Z toho použitie vyhotovenie kamerového systému v budove školy, základnej školy 2918,40 eur. Zvyšné finančné prostriedky vo výške 2578,85 eur boli použité na čiastočnú úhradu nákladov súvisiacich s prevádzkou telocvične, to je energie, plyn, elektrická energia, voda plus materiálne náklady. Ďalej, poplatok za družinu. Poplatok za družinu, vy ste nám odsúhlasili na koncom minulého obdobia 5 eur na žiaka, takže príjmy boli 440 eur, na čo sa použili. Zakúpili sa učebné pomôcky, didaktické hry pre deti do školského klubu detí v sume 286,34 eur a zvyšok bol použitý na čiastočnú úhradu nákladov na energie 153 eur. Potom tam boli príspevky zamestnávateľa na stravné a dotácie potom ešte boli na realizáciu projektov. Tu sa tiež môžem pochváliť, ale nielen za základnú, ale aj za materskú školu. O financovaní materskej školy nehovorím, pretože to je originálna kompetencia obce, takže ja hovorím iba za základnú školu, ale k projektom poviem len toľko, že dá sa povedať, že máme tak, ako majú pani učiteľky z materskej, ale nie 100% úspešnosť projektov. Tie projekty, ktoré sme si zatiaľ podali, tak chvála Pánu Bohu, boli sme vždy úspešní a získali sme si celkom pekné financie a pomohli sme si. Viete veľmi dobre, že naša škola je regionálne zameraná spoločne s tým environmentálnym momentom, takže potrebovali sme si v prvom rade, aby sme mali na tie vystúpenia pre deti zabezpečiť z vlastných zdrojov kroje. To sme už nemali, takže už budeme mať teraz čirávky, dievčanské kroje, chlapčanské košele, pošité, pokúpené látky, pošité, čiže všetky tieto peniaze, tie boli v hodnote 1200 eur, ktoré sme z istých projektov získali, tak sme si ich vedeli takýmto spôsobom, sme si vedeli pomôcť, čiže, lebo to z nášho rozpočtu nemohlo ísť. Tie projekty boli napríklad Asentírka v dolnom nohe, Nežijeme sami pre seba, potom Priateľstvo nepozná hranice, hličky teraz budeme robiť v mesiaci októbri, to budem zase robiť ja, Dolnohajský 5 boj a vy ste mali čarodejnú škôlku. Čo sa týka konceptných zámerov školy, čo škola má ako výchovno-vzdelávacia inštitúcia, tak myslím si, že sa nám ich darí plniť, pretože tie výsledky snáď hovoria za všetko. Ale čo teda pociťujeme ešte ako nedostatok a ktorý by sme chceli do budúcna, ja nehovorím, že už aj, ale do budúcna, že máme predstavu v škole. Skúsme aj vy skúste niekedy porozmýšľať tie krádeže, ničenie našej zelenie. My sa tam s tými deťmi aj svojím spôsobom natrápime, robíme si, staráme sa o to a prídu nám tam takí šikovní mladenci, alebo ja neviem aj kto, a ono to tam poničí a dosť ťažko sa to tým, hlavne tým malým na tom primárnom vzdelávaní, to je ten prvý stupeň po starom, vysvetľuje, prečo nám to zničili, no tak vysvetľujeme,
a niekedy sa to už míňa pomaly aj účinkom.